Som preto nesmierne rád, že sa nám podarilo splniť sľub, ku ktorému sme sa zaviazali a vybudovali sme toto pietné miesto na znak úcty a vďaky tým, ktorí zahynuli v zahraničí pri plnení svojich úloh. A ja osobne som presvedčený, že za túto záslužnú činnosť im právom patrí oslovenie hrdinov. Za seba, za všetkých profesionálnych vojakov môžem tiež len zdôrazniť, že na svojich hrdinov nebudeme zabúdať a že vždy sa k ním budeme s úctou vracať a vždy s úctou na nich spomínať. Mesto Liptovský Mikuláš rado spolupracovalo pri tomto akte. Je to aj potvrdením dlhodobých vojenských tradícií mesta Liptovský Mikuláš.